ďalej. Príčiny reformácie. Samozrejme, prečo vôbec sa nejaká reformácia udiala, tak to určite muselo mať nejaké príčiny. Pozrieme sa na také 3 základné. Nastáva veľký úpadok cirkvi, a tu najmä v oblasti hradného úpadku, pretože tá cirkev proste začína prestáva byť vzorom pre ľudí. Častokrát kňazi majú nemanželské pomery, majú nemanželské deti, keď sa nemôžu ženiť a vôbec sa nesprávajú tak, ako od tých ľudí chcú. Čiže prvou príčinou je úpadok cirkvi. Možno povedať teda mravný úpadok. Po druhé, to je predávanie odpustkov. Odpustky boli niečo, ak človek prišiel s nejakým hriechom, že napríklad smilnil, ukradol niečo, sa priznal, tak vlastne ten svoj hriech podľa cirkevných pravidiel mohol vykúpiť tým, že zaplatil nejakú sumu. Takže vlastne to bol ten odpustok. No pre cirkev to bolo mimoriadne výhodné, pretože cirkev na tom bohatla. Ale reálne vzaté. Zobralo to tomu človeku tú vinu za niečo, čo urobil, čo robiť nemal? Nie. Išlo iba o to, aby sa cirkev v podstate na tom nabalila. No a tretím veľkým problémom bolo trojpápežstvo. V jednom období boli totižto dokonca v Európe naraz zvolení 3 pápeži. My vieme, že hlavou cirkvi je pápež, ale nie 3. To znamená, že vlastne sa nevedeli navzájom nevedeli sa dohodnúť, ktorý pápež je ten pravý. Ako to potom vyzerá pre veriacich? Jeden boh a 3 pápeži? Ku komu sa vlastne majú potom oni obracať? Čiže všetky tieto vlastne 3 veci, ktoré sme si pomenovali, boli príčinou reformácie. Vizuálne pre ľudí bola tá cirkev naozaj taká poškvrnená týmito vecami. Na obrázku máme zobrazené predávanie odpustkov, že tu vidíte tie odpustkové listiny, no a vlastne tu za to tí ľudia stoja v obrovskom nejakom zástupe a platia za to peniaze. Obyčajní ľudia s tým veľmi nemali čo urobiť, lenže nakoniec sa vlastne začali proti tomu nejako búriť, stavať niektorí vlastne kňazi v rámci cirkvi. Jedným z takýchto kňazov bol Martin Luther. Dochádza k tzv. Vystúpeniu Martina Luthera, kedy v roku 1517 Martin Luther publikoval svoje tézy. Tých téz bolo 95. No ono sa traduje, že tie svoje tézy pribil na dvere katedrály vo Wittenbergu. Tu máme vlastne ten moment takto filmovo stvárnený. Martin Luther vlastne tvrdil, že najvyššou autoritou je pre neho Boh a Biblia a nie pápež. Už toto máte peknú reakciu na to trojpápežstvo. Tí ľudia nevedeli, ku komu sa vlastne majú obracať. Čiže Martin Luther začal teda hovoriť, že vlastne pre neho je najvyššia autorita jednoznačne Boh a Sväté písmo. Teda Biblia. On svoj názor vyložil na to, čo je v cirkvi zlé. Kritizoval to, nemal s tým vôbec problém. No a vďaka tomu, že už bola vynájdená kníh tlač, tak jeho myšlienky sa na rôznych plagátoch šírili veľmi rýchlo. Naozaj rýchlosťou ohňa. Cirkev na to samozrejme zareagovala. Vyzvala Luthera, aby sa svojich tvrdení vzdal, no a on to odmietol a ukryl sa. Keby sa neukryl, určite by skončil na hranici.
Takže tu máme napravo dobové stvárnenie Martina Luthera. Martinovi Lutherovi veľmi pomohlo aj to, že ho vlastne ochraňoval niekto mocný, niekto zo šľachty. A keby ho niekto takto zo šľachty neochraňoval, tak určite by neskončil, takže by sa mohol niekde skrývať. To bolo naozaj jeho jedno veľké, veľké životné šťastie, že našiel takého svojho ochrancu v podobe Frederika Múdreho. A teda ešte predtým, ako sa vlastne tie tézy boli teda publikované, boli vydané, tak vlastne tento Friedrich Múdry ho vo Wartburgu na svojom hrade vlastne ukrýval. No a tu vlastne Martin Luther nelenil a veľmi pilne pracoval, takže to bolo na osoch vlastne všetkým. Ten ho tajne teda ukrýval, nikomu ho nevydal, no a vďaka tomu vlastne Martin Luther celý tento obrovský hnev cirkvi v podstate prežil. Naozaj vďaka tomu, že mal mocného spojenca. No a keď sa pozrieme na ten dátum, kedy vlastne publikoval tých svojich 95 test, to bolo 31.10.1517, čiže my tento termín poznáme ako Halloween, no ale v kalendári nájdete tento deň označený aj ako deň reformácie. No a čo sa teda medzičasom stalo v Wittenbergu, tak Martin Luther vlastne zabil klincom, teda sa traduje takáto informácia svojich 95 téz na kostole po Wittenbergu. Preto teda toto memečko som zabil v zmysle, ale klincom do dverí. No pozrieme sa na podstatu jeho reformy. On odmieta kresťanské tradície, pretože vychádza iba z Biblie. A hovorí, že každý človek si musí budovať vzťah k Bohu. Čiže toto je podstata jeho reformy. Kresťanstvo bolo spojené so strašne veľkým množstvom tradícií, ale vlastne on ich úplne odmieta, pretože on vychádza z toho, že to kresťanstvo má byť úplne čisté a má teda vychádzať z Biblie a hlavne dôležitý je ten osobný vzťah k Bohu. Nie, že má mať človek nejaký vzťah k Bohu cez svojho kňaza, ale každý má mať ten vzťah individuálny, že sa vlastne modlí, prihovára sa tomu Bohu a ten Boh vlastne s ním akoby komunikuje nejakým spôsobom. No, Luther vlastne, na neho bol vydaný taký dokument na exkomunikáciu, čiže on bol vlastne akoby vyhodený z cirkvi, s tým, že ak ho niekto vlastne bude skrývať, tak aj na toho človeka bude takýto trest vlastne prináležiť a tým, že tá spoločnosť bola veľmi kresťansky orientovaná, tak toto bolo veľmi nebezpečné, že ľudia sa toho veľmi báli. No a ako Martin Luther vlastne na to zareagoval a on vlastne ten pápežský dokument, ktorým bol exkomunikovaný z cirkvi, čiže vyhodený z cirkvi, verejne spálil. Čiže úplne ako keby to potúpil to pápežové rozhodnutie, že on v podstate vôbec toto neanalizuje, pretože pápež nemá právo niekoho vyhadzovať, pretože on má im nejaký individuálny vzťah k Bohu, pozná Bibliu, číta Bibliu a proste s týmto pápež nič nemá podľa jeho mienenia. Takže tu mám zachytený na obraze teda ten moment, kedy Martin Luther spálil vlastne ten pápežský dokument o jeho exkomunikácii. No a pozrieme sa na to, vlastne čo to malo za následok. Martin Luther, on nešiel vlastne kvázi na trh s tými 95 tézami, s tým, že on ide zakladať novú cirkev. To vôbec nebolo cieľom. On chcel očistiť tú cirkev. On proste chcel, aby tá cirkev bola taká čistá pre ľudí, aby to bolo naozaj o tej viere.
a nie o tom, že predávajú odpustky a majú drahé rúcha a podobné veci. No lenže vlastne nechtiac v podstate vďaka tomu vznikla tzv. Luteránska alebo evanjelická cirkev. No prečo luteránska je nám jasné, pretože Luther vlastne vychádzala z toho učenia Lutera, no a evanjelická, pretože vychádzala z evanielí, čiže to je tá istá cirkev, luteránska alebo evanjelická. Podstata vlastne bola v tom, aby sa cirkev napravila. Prívrženci tohto smeru ich nazývame luteráni alebo evanielici, no a presné zásady vlastne v tejto cirkvi boli vypracované v meste Augsburg, čiže keď poviem, že to vierovyznanie označujem ako augsburské, tak myslím luteránsku alebo teda evanielickú cirkev. Čiže môžem povedať luteránska, môžem povedať evanielická a môžem povedať vlastne aj vyznanie augsburské. Týmito troma pojmami myslím stále tú istú cirkev, ktorá vyšla vlastne z tých Luterových myšlienok. A prečo evanielická? Lebo vychádza z evanielií. Takže budeme chápať, prečo luteránska, evanjelická, augsburská. Je to stále tá istá cirkev, vychádza z toho, že chce vlastne nápravu cirkvi. Prívržencov nazývame luteráni alebo ešte aj evanielici. Zapíšte si kľudne aj to. No a prečo evanielici? Lebo to vychádza z evanielií. No a pozrime sa teda ďalej. Tu máme jeden typ vlastne protestantskej cirkvi. Teraz sa pozrieme na ďalší. Ďalší typ, čiže anglikánska cirkev, vznikla nie z takých vznešených príčin ako tá luteránska, inak evanjelická, inak teda augsburského vyznania. No a táto anglikánska cirkev nám vznikla kvôli tomu, že anglický král Henrich VIII, toho máme, sa chcel rozviesť so svojou manželkou Katarínou Aragonskou. Katarína Aragonská bola pôvodne manželka jeho brata, že obidva veľmi vážne ochoreli. No a ten jej manžel to neprežil. Ona to prežila, no a nechceli ju vlastne vrátiť na ten španielský kráľovský dvor, takže v podstate nakoniec Henry, hoci bol od nej mladší, po niekoľkých rokoch dohadovania sa vlastne si vybavil sobáš s touto Katarínou Aragonskou. Spočiatku ich manželstvo bolo veľmi harmonické, boli spolu šťastní, dokonca sa im narodil syn, že ten nešťastne po niekoľkých mesiacoch zomrel. No a tým začína strašný tlak na Katarínu Aragonsku, pretože každý pánovník chcel mať samozrejme dedica. Katarína tým, že veľmi často ostávala vlastne tehotná a možno, že mala pravdepodobne nejaký zdravotný problém, ale nie ona, no ale tam sa odhalil skôr zdravotný problém kvôli nejakej krvnej deformácii u tohoto Henricha, tak vlastne kvôli tomu ona nemohla deti donosiť teda až do konca tehotenstva, tak aby sa vlastne narodili zdravé. No a keď sa aj narodili, tak buď boli mŕtve, alebo ak sa narodili, tak vlastne potom dlho nežili. Jediné dieťa, ktoré spolu mali, bolo dievča, no a už toto sa ukazovalo Henrichovi ako obrovský problém, pretože on proste chcel mať syna. Takže on prišiel s tým, že on sa chce so svojou manželkou proste rozviesť, lebo nemal s ňou syna. Chcel rozvod, ale pápež mu to nedovolil. Takže čo urobil? Otrhol sa od pápeža a založil si vlastnú cirkev. No a keďže on sa vlastne stal hlavou tejto cirkvi, tak sa tým pádom vlastne mohol v pohode s touto Katarínou Aragonskou rozviesť. Takže v podstate nejaké nešťastie v manželstve nám v Anglicku mohlo za to, že nám vznikla ďalšia protestantská cirkev. A to je anglikánska cirkev. On sa rozviedol a zobral si zase ďalšiu
manželku, pretože tak strašne túžil po synovi. No a tu je taký trošku kreslený vtip. O tých jeho manželkách tu máme Henricha VIII. A jeho manželku Katarínu Aragonsku, ktorá sa mu už nepozdáva, pretože mu teda nemôže dať syna, keďže už vlastne potom bola staršia, ona bola od niekoľko rokov od neho staršia. No a on začína vlastne akoby sa otáčať, pokúkávať tuto po mladej, peknej Anne Bolejnovej, v ktorej teda vidí potenciálnu svoju budúcu manželku, ktorá mu bude schopná dať syna. Čiže to je také memečko teda na Henricha VIII. A jeho vlastne milostný život. No, pozrieme sa na ďalších. To je takisto ďalšia vlastne cirkev protestantská, to sú tzv. Anabaptisti. Na Slovensku anabaptistov nazývame ako habáni, pochádzali zo Švajčiarska. No a prečo anabaptisti? Pretože oni sa nekrstili ako maličké deti, keď sa bábätko narodí, tak vlastne vtedy prebieha krst. No ale krstení boli až ako dospelí, čiže ten človek si to reálne vybral, zvolil a súhlasil s tým. No, čo vám také malé bábätko povie, že či chce, či nechce, no. Nemá veľmi rozhodovaciu možnosť, takže vlastne toto bol taký typický prvok týchto anabaptistov a na Slovensku vlastne vytvorili takú pomerne veľkú komunitu habánov na západnom Slovensku, no a teda typickí sú tým svojim odevom, keďže pochádzali zo Švajčiarska, no a teda tým krstom, keďže oni krstili svojich vlastne členov svojej komunity až ako dospelých. Dobre, pozrieme sa ďalej. No a pozrieme sa ešte na takých významných kazateľov, ktorí sa snažili zmeniť vlastne tú cirkev. My už sme si Jána Husa spomínali. Jeho následovatelia sú husiti a my už vieme, že žil počas vlády Žigmunda Luxemburského, ktorý ho nalákal na koncil v Kostnici. On mu zabezpečil bezpečnú cestu. A to som vám hovorila, že on o bezpečnom návrate už nič nepovedal. Takže tam vlastne Jan Hus mal obhajovať svoje učenie. No a ono síce obhajoval, ale vlastne ten klérus kresťanský, tých vlastne vysoko postavených cirkevných hodnostárov ho odsúdil, no a oni ho tam upálili na hranici a na posmech mu vlastne dali takú papierovú ako pápežskú korunu. Takže tu máme zobrazenie teda upaľovania Jána Husa. Ďalším významným protestantským kazateľom bol napríklad Jan Kalvín. Jan Kalvín bol veľký extrémista, on chcel, aby všetci žili veľmi striedmo, neboli zábavy, netancovalo sa a podobne, či nebol veľmi populárny svojim kazateľstvom. No a ďalšia vlastne protestantská cirkev, máme protestantov igenotov, píše sa to síce hugenoti, ale čítame to igenoti. No a títo igenoti to boli vlastne protestanti vo Francúzsku, no a oni vlastne následovali učenie Jána Kalvína. Igenoti boli pomerne veľkou vlastne skupinou vo Francúzsku, ale teda neboli veľmi populárni, pretože počas Bartolomejskej noci vlastne veľké množstvo igenotov dal si panovník vyvraždiť. Potom sa vlastne museli rôzne skrývať a v tajnosti vyznávať toto svoje protestantské vierovyznanie. Igenoti. Prosím vás, zapíšte si aj tú výslednosť, že to čítam i.
Dobre, pozrieme sa ďalej. No a vďaka tomuto, že sa šíria vlastne tieto protestantské cirkvi postupne, tak sa začínajú vlastne Biblie prekladať do národných jazykov, aby vlastne tá Biblia bola priblížená tým obyvateľom. No keď si čítali Bibliu v latinčine, možno to pekne znelo, ale veľmi to nerozumeli. Hlavne ako nejaký sedliak, čo robil celý deň na poli, no veľmi nerozumel latinčine. Takže sa vlastne šíria Biblie teda v národných jazykoch. Prvá vlastne preložená Biblia bola preložená Biblia do nemčiny a práve tento preklad urobil Martin Luther. No a protestantizmus sa ujal v následovných krajinách. Ujal sa veľmi výrazne v Anglicku, kde je dodnes veľmi veľký počet protestantov. Tých protestantských cirkví je tam o mnoho viac ako iba anglikánska. Potom takisto v Nizozemsku, že to je dnešné Holandsko. Veľmi sa ujal aj v Švajčiarsku, v Nemecku a v oblasti Škandinávie. Protestantizmus sa teda ujal Anglicko, Nemecko, Švajčiarsko, Škandinávia a zapíšte si prosím vás aj Nemecko. Som tam zabudla dať Nemecko. Anglicko, Nizozemsko, Švajčiarsko, Škandinávia a Nemecko. Nastávajú však veľké spory o kresťanské učenie. Jedni tvrdia, že to katolické je správne, druhí tvrdia, že to protestantské je správne. A on sa to celé nakoniec zvrhlo až tak, že to vlastne vyústilo do vojny. Tie spory boli dlhé a krvavé. Vyústili do 30-ročnej vojny, ktorá naozaj s maličkými prestávkami trvala 30 rokov. Avšak v tej vojne v podstate nikto nevyhral. Výsledok bol úplne neurčitý. A prijalo sa tzv. Pravidlo latinské cuius regio, eius religio. Čiže koho panstvo, toho náboženstvo. Cuius regio, eius religio. Koho panstvo, toho náboženstvo. Čiže to, aké náboženstvo sa kde bude vyznávať, má vlastne právo určiť vlastník tej danej pôdy. Častokrát sa stávalo, že menili sa vlastníci, lebo napríklad šlachtické rodiny predávali pôdu, samozrejme aj s tými ľuďmi, ktorí tam žili. No a 10 rokov napríklad boli pod niekým, kto bol katolík, teraz tú pôdu predal, zrazu už bol z neho protestant. Takže takéto absurdity sa tým obyvateľom úplne bežne diali. Táto 30-ročná vojna prebiehala v 17. storočí a väčšina vlastne tých bojov sa odohrávala v strednej Európe. Stále strašne veľa životov a odhaduje sa, že v niektorých oblastiach, ako napríklad v Nemecku, v dôsledku vojny, či nie priamo len na boje, ale na to, že napríklad potom nebola úroda a podobne, zomrelo až 60% miestneho obyvateľstva. Napriek tomu, že zomrelo strašne veľké množstvo ľudí, touto vojnou sa absolútne nič nevyriešilo. No a aká bola reakcia katolíckej cirkvi na vlastne toto všetko, na tieto reformačné snahy? My tu nazývame tú reakciu ako rekatolizáciu alebo protireformáciu, či to je vlastne snaha o obnovu katolíckej cirkvi. Týmto nám vlastne vzniká nový rád jezuitov. Tento rád založil Ignác z Loyoli. No a vlastne on chcel, aby sa vlastne tým tá cirkev keby očistila, tá katolícka, pôvodná kresťanská cirkev a vlastne aby tí ľudia znova získali takú dôveru voči tejto katolíckej cirkvi. Čiže môžeme odtedy teda povedať, že vlastne môžeme rozdeliť cirkev na katolícku a tú protestantskú. No a reakcia katolíckej cirkvi na tieto reformačné snahy bola rekatolizácia alebo iným pojmom povedané protireformácia.
Okrem toho, že vznikol nový náboženský rád, a to bol rád jezuitov, vzniká nám aj nový umelecký sloh, ktorý označujeme ako barok. Tento umelecký sloh je veľkolepý, je zdobný, mal človeku pripomenúť existenciu a prítomnosť Boha v kostole, kedy vlastne ten človek sa cíti malinký, ako také zrniečko v porovnaní vlastne s tým Bohom. No a známym skladateľom tohto obdobia, takejto typickej barokovej hudby, je Johann Sebastian Bach. Tu ho máme zobrazeného. No a teraz si vypočujeme krátku ukážku takej typickej barokovej hudby, ktorá sa ozývala v kostoloch. Bola hraná na hudobnom nástroji, ktorý sa volá orgán. Takže toľko k ukážke barokovej hudby. Tej barokovej hudby samozrejme bolo o mnoho viacej skladateľov. Známym skladateľom je napríklad aj Vivaldi. A typickými nástrojmi je teda nielen orgán, ale napríklad aj sláčikové nástroje. Poďme sa pozrieť na ďalšiu vlastne snahu o rekatolizáciu a protireformáciu. Určili sa dokonca pravidlá reformy, určil ich najvyšší cirkevný snem, koncil, ktorý označujeme ako Tridentský koncil. Čiže pravidlá vlastne tej reformy pre tú rekatolizáciu nám určuje Tridentský koncil. No a tu máme vlastne aj zobrazený ten Tridentský koncil vlastne na obraze, kde máme zachytený vlastne priebeh toho Tridentského koncilu, kde máme všetkých tých významných cirkevných hodnostárov. Čiže Tridentský koncil vlastne určil, ako má prebiehať reforma, ale v rámci katolíckej cirkvi. No, pozrieme sa ešte ďalej. Máme tu teda spomenutú znova tú hudbu. Typickým nástrojom je orgán. Ďalšie veľmi dôležité sú sláčikové nástroje. Mimoriadne populárny hudobný nástroj je flauta. No a skladatelia už spomínaný Johann Sebastian Bach alebo napríklad Vivaldi. Tu máme taký typický notový zápis z obdobia baroka. No a tu máme teda rôzne druhy flaut. To nie je jediný druh flauty, možno pre vás najznámejšie, ale tých flaut existuje veľmi veľa druhov, záleží od toho vlastne do akej tóniny sú ladené. Takže baroková hudba úplne typická rôznymi teda sláčikovými skladbami a skladbami pre dýchový nástroj, flauta. Také moderné dýchové nástroje, ako je napríklad klarinet a podobne, tak vlastne také ešte vôbec neexistovali. Takže to je na dnešnú hodinu všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.